Dobrý deň, Prajem. Moje meno je Atila Tot, som krajinný architekt a krajinný plánovač. Pôsobím na Slovenskej polnohospodárskej univerzite v Nitre na katedre záhradnej a krajinej architektúry. A mojou dnešnou témou je príroda a zeleň v mestách. Je to oblasť, ktorej sa dlhodobo venujem a hlavne teda mojou výskumnou špecializáciou je zelená infraštruktúra. Skôr než začneme hovoriť o zelení v mestách, je dôležité povedať si niečo o historickom vývoji, ako vlastne sa zeleň postupne objavovala v našich mestách, v našej krajine, ale aj vo ovciach. Veľmi dobrým konceptom alebo modelom na toto je od architekta Sedrika Pricea z 80. rokov, ktorý predstavuje mesto ako vajíčko. Vidíte tu staroveké alebo aj stredoveké mesta, ktoré boli typické tým, že mali svoj nukleus, čiže jadro mesta a boli obklopené v podstate takýmto mestskými hradbami alebo vysokými múrmi. To je varené vajíčko. Potom máme Volské oko, to je to mesto už v novoveké, v 17. až 19. storočí, kedy sa postupne okolo miest odstraňovali tieto mestské hradby a mesto sa začalo rozrastať okolo svojho jadra. No a moderné mesta, ktoré sú teda väčšinou z 19. ale najmä 20. storočia, už majú takú štruktúru, kde to typické charakteristické jadro málo, málo kedy vidíme. Takéto si môžete všimnúť, keď napríklad navštívite v Nemecku kraj, mesta, ktoré boli vystavané po druhej svetovej vojne a prakticky tam nenájdete také typické historické jadro. Veľmi známy je aj koncept tzv. prvej, druhej a tretej prírody. Niektorí autory dokonca hovoria aj o štvrtej prírode. Za tú prvú prírodu považujeme tú prírodu, ktorá je v podstate tá originálna, prírodzená, pôvodná, ktorá nie je ľudskou činnosťou nijak pozmenená. Za druhú prírodu považujeme prírodu, ktorá je výrazne pozmenená industrializáciou. Čiže hýbeme sa orientačne v 18. A 19. storočí a za tretiu prírodu sa považuje príroda postindustriálna. Autory, ktorí hovoria o štvrtej prírode, už sa odvolávajú na prírodu tú súčasnú, kedy už veľakrát pracujeme s manažmentom zrážkovej vody, sukcesiou, plánovanou, riadenou sukcesiou a v podstate vnášaním viac biodiverzity do našich miest a obcí. No ale v podstate príroda a zeleň nie je nejaký novodobý fenomén, preto urobíme teraz taký krátky historický exkurs do starovekého mesta. Tých starovekých mest bolo viac, ale ja som vybral ako ukážku Téby z Egypta a Babylon z Mezopotámie. Vidíte, že v podstate prvky zelenie alebo dreviny boli prirodzenou súčasťou miest a mestských štátov v tom období. Veľmi známe sú aj semiramidiné vysuté záhrady, ktoré vidíte na ilustrácii z 19. storočia na pravom snímku. Príroda a zeleň bola prítomná aj v stredovekom meste, vtedy sa samozrejme obmedzovala na nejaké menšie priestorové jednotky, hlavne teda v kláštoroch sa rozvíjala záhradná architektúra alebo záhrady. Vidíme tú ukážku kláštornej záhrady zo Švajčiarska, St. Gallen, kde vidíme napríklad zelený cintorín alebo rajskú záhradu. A na ďalších dvoch obrázkoch vidíme mestskú krajinu Bratislavy a Viedne. A v podstate tá zeleň väčšinou v týchto stredovekých mestách, keďže oni boli opevnené, tak sa sústreďovala najmä okolo tých miest. Prípadne boli nejaké menšie hradné záhrady, a v podstate tu vidíte Viedeň s tzv. Glácis. Ten Glácis vlastne bol otvorený priestor okolo mestských hradieb. Mal samozrejme aj nejakú obrannú funkciu, čiže zabezpečoval výhľady do okolitej krajiny. Ale postupne, v podstate 19. storočí, tento Glácis strácal nejaký svoj význam a opodstatnenie. Čo sa týka záhradnej krajinnej architektúry, tak taký najväčší rozmach dosiahla už v novoveku táto oblasť. Poznáme talianskú záhradu, francúzskú záhradu a anglickú krajinárskú záhradu. Je to v podstate, ak to chceme prepojiť s nejakými architektonickými a umeleckými slohmi, tak v prípade talianskej záhrady hovoríme o renesancii. V prípade francúzskej záhrady hovoríme o baroku a klasicizme a v prípade anglickej krajinárskej záhrady hovoríme o romantizme. Toto obdobie, to 18. a 19. storočie, bolo prelomové, pretože dovtedy vlastne záhrady alebo záhradná architektúra nasledovala v princípy geometrie, takisto ako v architektúre. A v období romantizmu, kedy nastúpila anglická záhrada, tak došlo k takému prelomu v spoločenskom vkuse a začali sa uplatňovať viac takéto prírodné alebo prí prírodu imitujúce kompozičné riešenia. Veľmi známy je príklad aj najstaršieho verejného parku v Strednej Európe, ktorým je náš sad Janka Krála v Bratislave. Pôvodný názov tohto objektu je Bruckau alebo Brückenau v Nemčine, čo odkazuje na lúžný lesík pri moste, pretože tam kedysi bol pontónový most. A pôvodne tento sad Janka kráľa bol vybudovaný v klasicistickom štýle a neskôr bol prestavaný do prírodne krajinárskej anglickej kompozície, ako to poznáme dnes. Postupne v 19. storočí sa mesta stávali organickou súčasťou um, našich um, miest a mestských aglomerácií. Tento mestský park je snáď jeden z najznámejších na celom svete. Je to Central Park v New Yorku, ktorý vznikol v 19. storočí. Jeho autormi sú krajiny architekti Frederick Law Olmsted a Calvert Vaux ktorí navrhli riešenie Central Parku a jeho význam, o jeho význame svedčí to, že do dnešnej doby už vyše 100 rokov nebol tento park prestavaný, nebolo z neho uberané, ale zachoval si tú pôvodnú obdĺžníkovú formu a v podstate z neho neodkrajovali na ďalšiu výstavbu, pretože práve vďaka tomu parku je bývanie všade okolo výsosne atraktívne a veľmi, veľmi kvalitné. Ale a bulváry sa stávali postupne súčasťou našich miest, ktoré boli aj pôvodne staroveké alebo stredoveké. Dobrým príkladom na to je Viedeň. Tu vidíme ringštrase, ktorú asi viacerí poznáte. Bola založená v druhej polovici 19. storočia a v podstate mestské hradby sa ťahali tuto na tejto strane. A tu vidíte bulvár, ktorý okrem iného, samozrejme tu sú aj rôzne nové spoločenské budovy, ktoré boli vtedy vybudované, ale ten bulvár bol veľmi významnou súčasťou v podstate obopí na celé jadro. Keď už sme si povedali troška o zelení, tak teraz prejdeme na systematické plánovanie zelenie. Aj samotné systematické plánovanie zelenie má svoju históriu. Začali sa jej venovať hlavne v 19. storočí. Veľký vplyv na to mala práve industrializácia, kedy v podstate ľudia viac riešili, stále viac riešili zdravie v mestách, zdravie životného prostredia alebo kvalitu životného prostredia. V Amerike sa rozmohol koncept parkových ciest. Tie parkové cesty tiež od autora Fredericka Omsteda, Olmsteda, tuto vidíte, tzv. smaragdový náhrdelník z Bostonu. A princíp bol ten, že mestské parky alebo mestské plochy, ktoré už časti aj existovali, začali prepájať zelenými promenádami, zelenými cestami. A to boli tie tzv. parkové cesty. Princíp bol ten, aby ste sa vedeli v mestskej krajine poprechádzať v zelení, bez toho, aby ste boli nejak rušení či už dopravou alebo premávkou. Uh, v európskom priestore sa rozvíjala koncepcia záhradných miest uh, v Bri uh, Británii. V v 1890. rokoch vznikla koncepcia záhradných miest zajtrajška, vidíme túto koncepciu dole. A ten princíp spočíval v tom, aby sa zastávané územia kombinovali rôznymi pásmi, alejami, lesmi a polnohospodárskou pôdou. Čiže filozofia bola tá, aby sa prepojili výhody meského života s výhodami vidieckého života. Neskôr už na prelome 19. a 20. storočia sa rozmohli také koncepcie zelených pásov a zelených prstencov a väčšina európskych miest si vytvárala okolo svojich jadier alebo okolo svojich už urbanistických štruktúr takéto zelené prstence. Toto je príklad Viedne, tzv. Wald und Wiesengürtel, čiže opasok z lesov a lúk, lesov a pasienkov okolo mesta Viedeň. V druhej polovici 20. storočia sa ekologické zmýšľanie stále viac posilňovalo a rozvíjali sa tzv. ekologické siete a s tým súviselo aj krajinoekologické plánovanie. V slovenských podmienkách to bol LANDEP, krajinoekologické plánovanie a neskôr úzes územné systémy ekologickej stability. V 80. a 90. rokoch, čiže troška neskôr sa rozvíjali tzv. zelené cesty Greenways, ktoré boli akýmsi nástupcom parkových ciest a hlavne sa teda rozvíjali v severoamerickom priestore. No a takým fenoménom 21. storočia z hľadiska systematického plánovania zelenie v mestách, v krajine, v obciach je jednoznačne zelená infraštruktúra. Práve zelená infraštruktúra je aj stratégiou, aj Európska únia má svoju stratégiu pre zelenú infraštruktúru z roku 2013 a cieľom je podporovať, aby krajina bola efektívne, multifunkčne a udržateľne využívaná, prisudzuje rôznym prvkom a rôznym komponentom zelenej infraštruktúry veľký význam, ako vidíme, multifunkčné poľnohospodárstvo nejaké prechody pre divú zver ponad transportné koridory. Takisto vidíme nejaké rôzne prvky ako zelené strechy, zelené fasády a podobne. Troška neskôr sa začala rozvíjať koncepcia prírode blízkych riešení a súbežne so zelenou infraštruktúrou sa rozvíjala koncepcia ekosystémových služieb. Celé to spočíva v tom, že vlastne zelená infraštruktúra je ucelený systém, prepojený, prepojená sieť zelených priestorov a prírodných a prírode blízkych priestorov, ktoré poskytujú ekosystémové služby ľuďom. Čiže to je taká koncepcia, kedy to, čo príroda nám poskytuje prakticky zadarmo, vnímame ako služby, vďaka ktorým máme kvalitnejší a lepší život v mestách. No a v podstate novšia koncepcia, ktorú Európska únia veľmi výrazne podporuje, sú prírode blízke riešenia. A filozofia prírode blízkych riešení spočíva v tom, že akutné problémy mesta, ako je napríklad zrážky, sucho, záplavy, tepelné ostrovy, hluk, prašnosť a podobne, riešime namiesto tzv. sivých riešení, nejakých konštrukcií, pomocou prírodu imitujúcich alebo prírode blízkych riešení. Súčasná politika a stratégia Európskej únie sa samozrejme stále posúva ďalej a ďalej. A snad takou najväčšou novinkou je v súčasnosti Európska zelená dohoda, o ktorej sa hovorí patrične aj na Slovensku, a nová stratégia Európskej únie pre biodiverzitu. Dôležité je spomenúť, že vlastne v obidvoch koncepciách a stratégiách sa hovorí o takých zámeroch, ako je postupné zvyšovanie biodiverzity, ozeleňovanie miest, vrátenie prírody do miest, obnoviť kontakt ľudí s prírodou, vysádzať stromy a implementovať prvky zelenej infraštruktúry a vytvárať, systematicky zvelaďovať zeleň v mestách, ktorá má celý rad v podstate výhod a služieb, akými sú príležitosti pre lepšie podnikanie, útočisko pre prírodu, redukcia znečistenia ovzdušia, vody, hľuku, ochrana pred povodňami, suchom, teplotnými vlnami a iné efekty. Plánuje sa, že sa vytvorí na európskej úrovni európska platforma pre ozelenenie miest, do ktorej sa majú zapojiť všetky európske mesta. A je tam taká vízia, aby mesta, ktoré majú vyše 20 tisíc obyvateľov, čo vlastne v slovenských podmienkach sú najmä naše okresné krajské mesta, aby si do konca budúceho roku vypracovali plán ozelenenia mesta. Čiže akým spôsobom chcú postupovať systematicky v ozelenovaní mesta. Veľmi dôležité v našich podmienkach je najmä to, aby sa zeleň a jej rozvoj v podstate uplatňovala a integrovala do územného plánovania miest a obcí na Slovensku. No a teraz prejdem k takým inovatívnym riešeniam. Bude to séria príkladov z rôznych európskych krajín, na ktorých chcem ukázať, akým spôsobom sa zelenou alebo prírodne blízkymi riešeniami dajú riešiť konkrétne problémy a vôbec vo všeobecnosti skvalitniť životné prostredie. Voda je v súčasnej dobe fenoménom v každom meskom parku. Aj veľmi dôležité s ňou vedieť pracovať, vytvárať e, e, s ňou určité kvality v tom priestore. A samozrejme toto zahrňa aj e, efektívny a udržateľný manažment zrážkovej vody. Tento príklad je z parku Parc Clichy Batignolles v Paríži. E, je to park, ktorý vznikol na pôvodnom železničnom prekladišti a v podstate e, Veľmi významným prvkom je to, že sa zbiera zrážková voda zo spevnených povrchov a z okolitých stavieb a pomocou takýchto vodných kanálov, alebo by sme to po našom povedali jarkou, sa tá voda zbiera a odvádza sa do takejto centrálnej vodnej nádrže, kde sa uplatňujú vochkomilné a vodné rastliny a vytvárajú akúsi vod, záhradu na vode. <kým> Tento priestor je veľmi atraktívny a obyvateľmi veľmi s e, obľubou, s veľkou obľubou využívaný, či už na beh, na rekreáciu, na šport, na posedenie. Čiže je to atraktívny priestor a je treba povedať, že bol, bola to prvá investícia v tom danom priestore vybudovať park a následne e, sa až pristúpilo k budovaniu obytných domov. Čo je taký fenomén, že vlastne najprv vznikne kvalita priestoru a následne vzniknú tieto obytné prvky. Ďalší príklad, ktorý je veľmi atraktívny, je ekologický park z Londýna, kde vlastne voda sa od otočila z takého vnímania ako problému na vnímanie ako kvality v priestore, čiže sídlisko blízko ekologického parku integruje plochu vody podobne ako to robíme my s travnatými plochami. Podporuje sa lokálna biodiverzita a lokálne vodné biotopy, ako vidíte tuto na obrázkoch, a aj obyvatelia a... Miestní majú možnosť si pozrieť, aké živočíchy, aký hmyz, uh, aké vtáky žijú v tejto oblasti a v tejto lokalite. No a tak toto celé vyzerá. V jednoduchosti je krása. Čiže veľa sa uplatňuje hrákosie, uh, rôzne druhy vrb. Sú tam takéto vyhliadky uh, na pozorovanie vtáctva. A na miesto chodníkov sú takéto uh, môla alebo rôzne teda lávky, vďaka ktorým sa dá cez priestor sídliska chodiť. V nedalekej Viedni tiež vznikla koncepcia na pôvodnom letisku ze štát Aspern, čiže jazerné mesto Aspern, kde centrálnym prvkom je vodná plocha, a samozrejme veľké plochy zelenie, zelený bulvár okolo tej novej meskej štvrte. A čo je veľmi dôležité, že keď sa začala výstavba novej meskej časti, tak sa nezačalo len výstavbou bytových domov, ale v prvom rade sa vytvorilo jazero s plochami zelene a napojilo sa, e, celá, teda celá tá štvrca napojila na metro, aby bola zabezpečená aj zelená doprava a v podstate e, možnosť dostať sa do centra mesta zeleným spôsobom. Tuto vidíte zastávku metra nad jazerom a celý ten priestor okolo jazera je oživovaný takýmito prvkami, ktoré sú aj dočasné z časti, čiže vybudovali sa na nejaké obdobie takéto drevené chodníky, ktoré sa neskôr odstránili a ten celý priestor je dynamický a stále sa upravuje. Príklad z Brna ukazuje, že aj na už existujúcich sídliskách je možné niečo urobiť s dažďovou vodou, toto je park pod plachtami. Kde sa rozhodli urobiť takú investíciu že vodu zo striech okolitých panelových domov ktorých máme dostatok aj u nás, sa zbiera a podzemnými potrubiami sa odvádza do centrálneho vodného prvku kde už je vytvorený miestny biotop v, aj s rybami, so s vodnými rastlinami a pre užívateľov toho prostredia je možné prechádzať ponad to jazierko takýmto atraktívnym, tak, takýmto atraktívnym premostením dreveným. Príklad Rio Manzanare z Madridu je zaujímavý tým, že malá riečka, ktorá tečie cez Madrid, bola izolovaná od bytových domov a od ľudí štvorprúdovou cestou z jednej aj z druhej strany. A niekoľko rokov dozadu sa rozhodli, že to zmenia a celá tá doprava išla, 6-kilometrová trasa išla pod zem a na jej pôvodnom mieste vznikol takýto atraktívny novodobý park, kde sa uplatňujú aj tzv. suché potoky, ktoré sú schopné absorbovať nejaké prívalové zrážky. A keď nie sú, teda keď je obdobie sucha, čo v Španielsku je typické, že sú buď prívalové zrážky, alebo je sucho a stáva sa to už pomaly typickým aj u nás, že takéto suché potoky dokážu v tom priestore atraktívne fungovať, aj keď je obdobie sucha. Zeleň môže nabrať aj nové dimenzie. Veľmi dobrým príkladom na to je MFO Park v Zürichu, kedy na relatívne malom priestore dokázali vytvoriť atraktívny novodobý park 21. storočia. Je to vertikálny park, kde vidíte, že v podstate ten priestor je tak malý, že keby sa tam urobil konvenčný štandardný park so stromami, s lavičkami a podobne, tak ten priestor by sa nevyužíval tak naplno, ako sa využíva teraz. A Vidíte tu, že ten park je poschodový, má rôzne takéto sedenia v, v rôznych úrovniach, na prvom poschodí, na druhom poschodí na streche sú vyhliadky a celý ten spodný priestor funguje ako prepojenia a neformálne spevnené plochy. Vidíte aj využívanie, celá konštrukcia je obrastená takýmito popínavými a ovíjavými rastlinami a pomocou schodov a výťahu sa viete pohybovať medzi jednotlivými úrovňami toho priestoru. Dôležitým fenoménom tu je napríklad aj recyklácia, kedy farebné sklo, ktoré je samozrejme tak opracované, aby nebolo ostré, sa využíva na miesto štrku ako pokryv pôdy alebo ako v podstate nejaká forma úpravy alebo spevnenia povrchu. No a potom sú príklady, kedy, a tie sú čím ďalej tým častejšie a osvedčujú sa, že najprv sa vybuduje kvalitný, atraktívny park a až potom sa vybuduje sídlisko. Takým príkladom bol aj Park Liši Batignolles z Paríža, ktorý som ukázal ako prvý. Ale takým príkladom je aj Rudolf Bednár Park vo Viedni, kedy Rudolf Bednár Park vznikol na základe medzinárodnej súťaže a postupne okolo tohoto parku sa budovalo sídlisko. Čiže keď už boli hotové byty a ľudia sa tam nasťahovali, tak už mali hotový pripravený park na oddych a rekreáciu. Ten priestor vyzerá takto, kombinujú sa tam trávnaté plochy s trvalkami, s s so ostromami a tiež možnosti pre či už aktívny alebo pasívny oddych, rekreáciu, šport. A takým sympatickým momentom v tom parku je to, že sa uplatnil aj tento pôvodný topol, čo je takým symbolom, že nemusí sa vždy začať výrubom existujúcich drevín, ale môžu sa aj takýmto vhodným spôsobom zakomponovať, aby dominantou priestoru už toho novo vzniknutého. Parko môže byť aj prímeská krajina. Veľmi zaujímavým príkladom na to je Ferdeland Park Záchenu, kde takzvaná tzv. každodenná krajina, ktorú, o ktorej hovorí aj Európsky dohovor o krajine, tzv. Everyday Landscape, môže byť atraktívnym parkom, keď sa to vhodne pospája a kombinujú sa tam rôzne aktivity pre ľudí. A jedným z takých highlightov tohoto parku je takéto posedenie alebo poležanie skôr na takýchto lehátkách s výhľadom do, ako vidíte, všednej meskej alebo prímeskej krajiny. V pozadí ešte vidíte aj typické haldy, ktoré sú pre Severné Porínie a takým symbolom. Parkom môže byť ale aj polnohospodárstvo. A takisto napríklad aj Bratislava je obklopená množstvom polnohospodárských priestorov ako aj ďalšie mesta na Slovensku. Veľmi dobrým príkladom na to je Landshaves Park Belvedere v Kolíne nad Rínom, kde bol, bola veľká požiadavka od ľudí, ktorí bývajú v, okolitej, v okolitých domoch a bytových domoch, aby, mohli, aby tu vznikol nejaký park na pôvodnej ornej pôde. A zhostili sa tohoto zadania takým spôsobom, aby aj vlk sa nasítil, ale aj koza zostala celá, čiže polnohospodárstvo zostalo ale poprepájalo sa rôznymi pešími trasami, cyklotrasami, aby ľudia mohli využívať aj bežný, bežnú polnohospodárskú krajinu na svoju rekreáciu a na pobyt v prírode. E, implementovali sa takéto pásy biodiverzity, ktoré lemujú chodníky, ako vidíte napríklad tu. A tieto vyhliadkové veže boli vytvorené v rôznych výškach, a to práve preto, lebo typická polnohospodárska krajina je väčšinou rovinatá, nemáte prehľad nad tou krajinou a z tejto vyhliadkovej veže vidíte do tej poľnohospodárskej krajiny takýmto spôsobom. Takéto najnižšie má možno že 50 cm a môžete sa pozrieť priamo aj na orbu alebo sa môžete pozrieť na žatvu. Čiže je to také, také zaujímavé spestrenie meskej krajiny. No a tie biopásy boli vysiate po zlož chodníkov. Ešte je tu aj informácia pre verejnosť, že váš polnohospodár sa stará aj o biodiverzitu. Čiže je to aj taká komunikácia a vzdelávanie verejnosti. Park môže byť ale aj živým laboratórium. Vhodným príkladom na to je Waldlabor tiež v Kolíne nad Rínom, kde vytvorili takýto taký nekonvenčný park, kde sa uplatnili uh, rýchlo rastúce dreviny a tie rýchlo rastúce dreviny sú v týchto porastoch tu. Uh, tiež sú, to, sú tu plochy rôznych druhov drevín a sleduje sa ich adaptabilita na zmenu klímy, čiže akým spôsobom sa vysporiadajú s so osuchom, s prívalovými zrážkami a podobne. A vďaka tomu, že je, sú tu rýchlo rastúce dreviny, ktoré sa raz za 2-3 roky priebežne odstraňujú, tak ten park je úžasne dynamický, čo sa týka priestorových štruktúr. E, vidíte, že ten park je taký iný, ako sme možno zvyknutí na bežné parky, ale vyskytujú sa tu aj takéto tie rýchlo rastúce dreviny a takéto bloky e, rôznych drevín, ktoré sú sledované aj z hľadiska, akým spôsobom sa adaptujú na zmenené klimatické podmienky. Takto vyzerá aj interiér toho priestoru a poskytuje možnosť aj na takéto malé umelecké prvky, ktoré vytvorili študenti vysokej školy v rámci medzinárodného workshopu. No a čo je veľmi dôležité, a využívame to pod, podstatne menej, ako by sme mohli, je ozelenenie opustených areálov. Aj na Slovensku máme množstvo takých areálov, ktoré boli pôvodne továrňami alebo fabrikami, alebo priemyselnými objektmi a máme množstvo bežných striech a fasád budov, ktoré v súčasnosti ešte nie sú naplno využívané na to, aby boli ozelenené. A tuto vidíte pekné príklady opäť zo Severného Poríny a Vestfálska. V tento príklad je z Turína, z Talianska, kde pôvodné priemyselné areály boli pretvorené na atraktívne verejné parky. Sú tam aj komunitné záhrady. Tie industriálne pamiatky z 19. storočia sú ponechané ako také dominanty toho priestoru. A toto je Zollverein Vesene, kde sú dokonca aj kolajnice z pôvodného priemyselného objektu ponechané a využívané ako chodníky v súčasnosti. Tuto je pár príkladov zelených striech a strešných záhrad. Je tam určitý rozdiel. Keď hovoríme o zelených strechách, hovoríme o intenzívnych a o extenzívnych. Extenzívne sú také, ktoré sa prakticky len ozelenia a neuvažuje sa o vstupovaní. Je to len pohľadové, má to nejaký mikroklimatický efekt. Toto je príklad z Nemecka, kde je takýmto zaujímavým spôsobom ozelenená strecha garáže. Ale v Nemecku je typické mať napríklad ozelenené aj úplne malinké priestory, ako stojan na bicykle alebo prestrešenie nejakých smetných nádob a podobne. A keď niekto si to chce vyskúšať, tak nemusí hneď v mierke celého domu alebo garáže, ale môže aj v takých menších mierkách. No a tieto príklady ďalšie ukazujú, že aj na streche sa dá vytvoriť atraktívny priestor, v ktorý sa môže aj využívať, môže byť pochôdzný, pobytový, a môže ponúkať posedenie alebo ležanie, hlavne v meskej krajine, ktorá je naozaj denzifikovaná a toho priestoru je stále menej a menej. Takisto fasád je veľké množstvo. To ozelenenie môže mať rôzne technológie. Sú to konštrukcie, ktoré môžu byť porastené takými rastlinami, ktoré sú na to vhodné. Toto je príklad z Madridu. Toto je príklad z Paríža, príklad z Viedne, kde celé fasády sú ozelenené a má to veľmi dobrý efekt aj na izoláciu budovy, hlavne v letnom období, ochladzuje v zimnom období, pôsobí ako izolant tých konštrukcií vertikálnych. No a moju prezentáciu alebo prednášku zakončím takým zhrnutím vybraných problémov zelene v našich mestách a príležitosti sme už videli. Myslím si, že je to dobrý začiatok možno, že následujúcej diskusie. Tak čo v podstate, keď vyhodnotíme naše slovenské mesta, čo je takým, takými najvýznamnejšími problémami, je veľakrát absencia systematických plánov. Sú mesta, ktoré sú v tomto naozaj pokrokové a tieto systematické plány majú, ale viac je takých, ktoré plánovanie zelene nerobia na takej systematickej úrovni. Uh, hovorím teraz o genereloch zelenie, pasportoch zelenie, o plánoch ozelenenia, strategických koncepciách zelenej infraštruktúry a podobne. Veľakr veľakrát alebo častým problémom je aj nedostatočná starostlivosť o dreviny. A to je najmä závlaha, fixácia a ochrana pri stavebnej činnosti. Čiže uh, keď sa už aj stromy vysadia, niekedy sa zabúda na ich uh, pravidelné zavlažovanie, ktoré oni veľmi potrebujú minimálne v prvom, ideálne v prvých troch rokoch a samozrejme v období sucha aj neskôr a vhodná fixácia či už trojkolovým systémom, aby vietor tie dreviny a ich koreňové systémy nepoškodzoval. A pri stavebnej činnosti, v mestách často vidíme, že stromy sú buď vyrúbané, alebo nejakým spôsobom orezané, alebo je odkladaná stavebná súď, alebo stavebný materiál priamo pri ich kmeni, na ich koreňovom systéme, čo je veľmi veľký problém. Ubúdajú nám plochy zelene. A to či už stavebnou činnosťou, urbanizáciou, rozrastaním miest a obcí. Ale veľmi významným fenoménom, takým neviditeľným je, že aj keď vidíme my plochy zelene, kde by podľa nás možno mohli fungovať nejaké stromy, tak tam sú takí neviditeľní nepriatelia, a to sú inžinierské siete, ktoré sú zakopané buď podzemou, alebo sú vedené vzdušne. A zo zákona nie je možné na tieto siete a do ich ochranného pásma, čo je väčšinou 1 m na jednu stranu, na druhú stranu, sadiť akékoľvek vyššie dreviny, čiže stromy. Preto aj keď sa na oko zdá, že by tam mohli tie dreviny alebo stromy fungovať, tak možno, že tie inžinierské siete sú vedené presne pod uh, povrchom. A už spomínané nevyužité kapacity máme množstvo striech, fasád, brownfieldov, opustených areálov, ktoré by mohli fungovať ako parky. Čo je ešte v taký veľmi významný problém a fenomén u nás je voda. Uh, myslím si, že... Po väčšine miest je zadržiavanie a využívanie zrážkovej vody stále nedostatočné, veľakrát odteká do kanalizácie alebo cez čistiarne odpadových vôd a priamo do vodných tokov, ktoré boli v minulosti vyrovnané a takto sa krajina postupne odvodňuje. A dažďová voda na parkoviskách podľa súčasnej legislatívy je považovaná ako keby za odpadovú vodu, čiže nie je možné podľa aktuálnej legislatívy dažďovú vodu ani nechať vsiaknúť do pôdy. Musia tam byť uplatnené lapače ropných látok a táto voda väčšinou je odvádzaná do tiež čistiarny odpadových vôd, pričom by pri vhodnom ošetrení mohla priamo vsiaknúť. Veľakrát vidíme parkoviska, kde sú síce pásy zelene so stromami, ale voda je od nich odspádovaná. Čiže voda z parkovisk sa nezbiera v tých zelených pásoch, ako to vidíme často v zahraničí, ale práve do kanalizácie. Takže ďakujem za pozornosť. Toto bol taký vstup pred tou diskusiou a teším sa na otázky a na rozhovor. A to ďakujeme veľmi pekne za super prednášku. Prejdime rovno k nejakým konkrétnym aj riešeniam, ktoré ste vy už v tej prezentácii načrtli. Ukázali ste nám, aký je význam zelenia a túto tému by som si presne chcel trošku viac, aby sme si ju rozšírili. Veľmi pekný moment bol, ktorý ste tam mali aj v prezentácii, že počas napríklad pandémie koronavírusu si ľudia uvedomili, aké sú po psychickej alebo mentálnej stránke dôleži dôležité parky a nejaké rekreačné miesta, ale to zrejme nie je to jediné. Viete nám tak zhrnúť nejaké základné body, že prečo je zeleň v mestách dôležitá? Tak zeleň v mestách má veľmi dôležitú funkciu aj z hľadiska manažmentu zrážkových vôd, pretože uh, plochy zelene dokážu absorbovať zrážkovú vodu, uh, tá voda tam dokáže sa infiltrovať tým, že tie rastliny v parkoch majú transpiráciu, čiže vyparujú zo seba vodnú paru, tak tým aj ochladzujú svoju mikroklímu, poskytujú tieň. Čiže hlavne v letných mesiacoch, keď sú horúčaví, keď sa postavíte na rozpálené námestie alebo pod strom, pod jeho korunu, tak to dokáže urobiť niekoľko stupňov. Čiže práve aj vďaka tomu tieňu, aj vďaka evapotranspirácii sa celkovo ochladzuje to prostredie, Čistí sa ovzdušie, čistí sa voda cez koreňové systémy týchto rastlín. Znižuje sa prašnosť, znižuje sa hluk. Čiže rastliny sa môžu uplatňovať aj na to, aby nejaké hlučné prostredie, povedzme nejaké cesty alebo dopravné koridory boli nejakým spôsobom zelene izolované a podobne. A ako ste spomenuli práve ten sociálny rozmer, ktorý sme možno, že za všetkých dní si až tak neuvedomovali, pretože sme to považovali za úplne prirozené. A keď nám zrazu povedali, že musíme zostať doma, ale môžeme chodiť do prírody, čo v mestách je väčšinou zeleň, tak sme si uvedomili, že tá zeleň je naozaj veľmi dôležitá, a to tak mentálne, lebo potrebuje človek kontakt s prírodou. Ináč nedokáže žiť, či už mentálne, alebo fyzicky zdravo a práve aj pre ten pohyb. Takže určite, že je to veľmi dôležité a práve tento fenomén tej pandémie vyzdvihli aj v Európskej komisii a v Európskej únii, kedy v novej stratégii pre biodiverzitu do roku 2030 a tiež aj v Európskej zelenej dohode hovoria o tom, že mesta musia byť ozeleňované a musia byť stále zelenšie a zelenšie a existujúce plochy zelene musia byť chránené a zachované. Takže stratégia napríklad Európskej únie je jasná, musia byť zelenšie. Ako sa to ale transformuje podľa vášho názoru do praxe? Deje sa to dostatočne rýchlo alebo veľmi pomaly? Určite, že záujem miest aj obcí rastie, ale bol by som veľmi uh, optimistický, keby som povedal, že to, čo Uh, určí Európska únia ako svoju prioritu a zelen, zelená infraštruktúra, príroda, biodiverzita sú jednoznačne v súčasnej dobe jednou z top priorít Európskej únie. Uh, je už teda na Slovensku, ako rýchlosťou na to dokážeme reagovať, ale ja by som chcel určite pozbudiť starostov, primátorov, aby nečakali na nejaké výzvy, ktoré prídu a či budú. Ja viem garantovať aj vďaka tým výzvám a dokumentov, že tie výzvy budú stále, z roka na rok. Čiže netreba šiť možno projekty mesiac, dva pred podaním, ale postupne si pripravovať, rozmýšľať o tom, že akú máme, aký máme systém zelenie, kde by sme to vedeli ešte zlepšiť, čo by sme vedeli revitalizovať. Pripravovať si na to nejaké štúdie, projekty, plány a potom, keď tá výzva príde, ktorá určite, že príde, tak s tým ísť do hry a získať na to financie a investície. Keby sme ostali možno konkrétne na chvíľku iba pri Slovensku, vy ste aj kvôli vašej práci predcestovali kus sveta. Je Slovensko podľa vás dostatočne zelené? Nemyslím teraz naše prírodné bohatstva, ale keď sa pozrieme na mesta, lebo na Slovensku nie sú veľko mesta, sú to porovnaní s inými šatmi malé mesta, ale či aj tak ten pomer zelene parkov je možno dostatočný? Je treba povedať, že aj vďaka centrálne riadenému plánovaniu v minulom storočí bolo povinnosťou pri výstavbe sídlisk vytvárať veľké plochy zelene, pretože sa prepočítavali tzv. koeficienty zelene. Čiže veľakrát naše mesta kvantitu zelene aj majú, ale veľkým problémom je ich kvalita. Pretože darmo sa síce vytvorili plochy zelene, pretože to bolo predpísané, ale už napríklad výsadby drevy neboli uskutočnené odborne, robili sa v rámci rôznych brigád, nepoužil sa najlepší materiál, nie vždy boli dostupné plány, alebo keď aj boli, tak niekedy obyvatelia sa tak osamostatnili a vysadili si zlatý malý stromček 2 metre od fasády pod balkónom a dnes je z toho 15-metrový smrek. Čiže to sú také problémy tých sídlisk, že kvantita by aj bola, ale tá kvalita absentuje. Kto má vlastne na starosti alebo kde môže vyjaznúť nejaké takéto plánovanie v mestách? že nedostatočné alebo nekvalitne pripravené sú tie koncepty. Kde je ten problém? Myslím si, že tá spoločenská objednávka je ten problém, pretože hlavne väčšie mesta, či už krajské alebo aj hlavné mesto, majú svoje útvary a majú tam odborníkov. Je to otázka politickej vôle, kedy vlastne aj vedenie mesta alebo manažment mesta musí povedať, že áno, chceme teraz systematicky rozvíjať tú zeleň, a možno, že na to zamestnám ďalších ľudí alebo možno, že oslovím o, externých plánovačov, a architektov, ktorí mi tú koncepciu vypracujú a som ochotný do toho investovať tie im financie. O, veľký problém je často aj v obciach, že tie financie sa napríklad investujú do nákupu a výsadby stromov, ale už sa nemyslí na ich údržbu a aj tie výsadby sa často robia bez nejakej koncepcie, čiže ad hoc kde sa podarí tie stromy rozmiestniť. A to nie je dobré, pretože robíme chyby, ktoré by sme nemuseli robiť, keby sme sa pripravovali na to systematicky. Čiže kde ja vidím ten hlavný problém je ten, že musí naozaj uh, rásť spoločenská vôľa z dola ľudí, aby naozaj sa stále viac zaujímali o verejnú zeleň, čo si myslím, že sa už aj deje, uh, aspoň teda vo väčši, uh, väčších mestách a vo väčšine miest. A musí na to vlastne reagovať aj či už národná, alebo miestná úroveň, alebo aj regionálna úroveň politiky, že naozaj tá zelená agenda sa musí dostať podobne ako na európskej úrovni aj u nás, a to už e, tak na vládnej úrovni, ako aj na magistrátnych alebo lokálnych úrovniach do to top priorít e, manažmentu samozpráv. V prednáške ste ukázali, že nielen len zeleň, ale aj voda je mimoriadne dôležitá pre mesta. Mali ste tam uh, veľmi pekné koncepty toho, ako sa dá využiť napríklad dažďová voda. Uh, využíva sa toto na Slovensku dosť často, alebo práve naopak, nevy ste spomínali aj istý legislatívny problém. Keby ste to možno skúsili trošku viac vysvetliť. Tak uh, je treba povedať, že väčšina domov... Uh, hlavne teda v mestskom prostredí, keď hovorím o dedine, lebo ja sám som z dediny, čiže tam väčšinou tie ríny sú buď odvedené tak, lebo ľudia na vidieku sú k tej prírode prirodzene bližšie. A napríklad aj moja stará mama zbiera dažďovú vodu z rín priamo do súda a potom to využíva na zavlažovanie. Je to také úplne pre mňa logické rozmýšľanie, ale v mestách často, čo sú veľké sídliska, veľké panelové domy, bytové domy, tak tam tá voda končí veľakrát v kanalizácii, cez tú kanalizáciu sa odvedie do najbližšieho vodného toku a ten vodný tok v minulom storočí bola väčšina tých vodných tokov vyrovnaná, kanalizovaná alebo v podstate čím rýchlejšie dostať tú vodu preč z krajiny. Čiže určite sa nevyužíva 100% tá voda, ako by sa dala. Myslím si, že toto je jeden z takých najväčších problémov v súčasnosti a asi aj najväčšia výzva, akým spôsobom s tou vodou budeme vedieť hospodáriť, ako ju budeme vedieť zachytávať, využívať a neodvádzať si ju čo najrychlejšie z toho mestského prostredia. Keď ste spomenuli ten legislatívny problém, on tam je. A hlavne teda ten problém sa nevzťahuje až tak na dažďovú vodu, povedzme, ktorá padne na strechy domov, ale ten legislatívny problém je najmä na parkoviskách. Súčasná legislatíva je nastavená takým spôsobom, že dažďová voda, ktorá sa nazbiera na spevnených plochách parkovisk, je považovaná za odpadovú. Ona cez prechádza alebo filtruje sa cez tzv. lapače ropných látok, ktoré majú zachytávať tie ropné látky a potom tá voda sa odvádza do, väčšinou do čistiarní odpadových vôd a zase končí teda v tých vyrovnaných vodných tokoch. Myslím si, že toto si vyžaduje takú medziodborovú diskusiu. Ja chápem aj pohľady vodohospodárov, ktorí chcú chrániť vodné zdroje, čo je prirodzené a je to dobré, ale Možno, že by sa dalo nájsť také inovatívne riešenie, v tých možností technických v súčasnosti je naozaj veľa, aby sme tú vodu možno, že na tom mieste, kde v Siakne dokázali využiť, prefiltrovať, vyčistiť, aby sa nevnímala ako nejaká odpadová voda, ale aby sa využila napríklad na zavlažovanie stromov, ktoré na tých parkoviskách rastú. Sú v tomto napríklad nejaké príklady zo zahraničia, že iné štáty to robia inak? Ak viete, to je samozrejme veľmi široká otázka, asi náročné na ňu odpovedať. Keď som chodil po krajinách ako Nemecko, Francúzsko, tak tam väčšina parkovisk je spádovaná do tzv. biosfails, čo sú ako keby také zelené jarky, väčšinou aj s výsadbou stromov, vlhkomilných rastlín, sú to ako keby také dažďové záhrady. A aj obrubníky, ktorými sú tieto zelené pásy oddelené, sú poprerušované. Tá voda tam dokáže vsiaknúť a priamo je využitá tými rastlinami. Filtruje sa cez e, substrát a filtruje sa aj cez nejaké drenážne vrstvy. Čiže sa tam do veľkej miery tá voda aj očistí. E, myslím si, že toto je taká schodnejšia cesta, než ju od tých e, stromov napríklad odspádovať do kanála a odvádzať ju potom mimo mesta. V prezentácii ste ukázali jeden veľmi dobrý koncept, ktorý by tak fungoval všade, že najskôr sa vystaví alebo vysadí park a potom okolo neho vznikne nejaké možno obytné sídlisko. Ja mám ale pocit, že v súčasnosti je možno problém, že tu už máme veľa zastavených sídlisk a teraz sa snažíme tu nejako implementovať do nich nejakú zeleň. kde napríklad fungujú takéto tieto nové koncepty, že naozaj sa začína najskôr tou zeleňou a potom sa dobuduje inf infraštruktúra. Ja si myslím, že už v kultúrnych krajinách je tento koncept úplne normálny, tak ako my to považujeme ten opak za <glávodný> taký normálny štandard, tak už v krajinách ako Rakúsko, Nemecko, Francúzsko, ja si myslím, že som ukázal príklady z Viedne, ukázal som príklad z Paríža, kde prvou prioritou bolo na nejakej, v nejakej rozvojovej oblasti mesta vy, vybudovať park. A keď už ten park stál, tak vtedy začali budovať tie bytové domy. Týmto sa zabezpečilo aj to, že boli vyčlenené financie na ten park, na jeho založenie a následnú správu a údržbu. U nás väčšinou ten príklad je taký, že investuje sa do výstavby, či už bytových domov, alebo aj nejakých komerčných budov. A potom, čo zostane niečo, nejaké peniaze, veľakrát nezostane, alebo zostane málo, tak čo s tým, tak sa založia nejaké plochy zelene čez výnimkam výnimkám sú aj takí investori, ktorí naozaj na toto myslia. A e, veľmi peknou ukážkou je High Park v Bratislave, kde využili dokonca aj časť pôvodnej e, lúžnej vegetácie. Zakomponovali e, túto vegetáciu, skoro až takú lesnú, e, do e, sídliska a vytvorili tam aj nové atraktívne prvky zelene. A naozaj dnes už môžeme povedať, keď niekto navštívi ten Hyde Park, že je to kvalitný, zaujímavý, atraktívny priestor v porovnaní so štandardným prístupom, kedy sa vybudujú síce krásne byty, krásne domy, ale postupne čakáme nejakých 20-30 rokov, kým tam dorastú stromy, ak vôbec nejaké sú vysadené. Čiže je istým pozitívom, keď napríklad tie nové developerské projekty myslia presne aj na túto zeleň. Mali ste opäť veľmi dobrý príklad, že sa to dá zachrániť v podstate aj v takej situácii, keď ste spomínali, myslím, že to bol Madrid, veľká štvorprúdová cesta alebo diálnica, dala sa prerobiť na park, že dala sa tá cesta potiahnuť podzem. zem. Je toto taká jedna malá svetlá výnimka, alebo takýchto projektov sa deje viac? Vo svete je týchto projektov neskutočné množstvo. Čiže mne to tak príde, aby som to tak zjednodušene povedal, že naprávame chyby minulosti. Vždy všetko v tej ľudskej histórii bolo založené na tom, že sme si tú prírodu prispôsobovali a bolo to prispôsobené aj aktuálnemu stavu poznania. Dnes už vieme, že napríklad vyrovnané vodné toky nám vysúšajú krajinu. Dnes už vieme, že dopravné plochy sú strašne rozhorúčené a v tom verejnom priestore úplne zaberajú obrovské množstvo priestoru, ktoré by mohlo byť využité pre ľudí. A samozrejme tie investície sú vysoké, lebo to nie je lacné zakopať štvorprúdovú cestu na 6-kilometrovom úseku, ale opäť sa vraciame k tomu, že čo je potom prioritou. Je prioritou urobiť lacnú cestu, v úvodzovkách lacnú, ktorá bude viesť na povrchu a odseknem povedzme rieku od ľudí, ktorí sa budú pozerať každý deň na autá v štyroch prúhoch ako pretínajú ten verejný otvorený priestor, alebo sa budem prechádzať po parku a podo mnou e, v podzemí budú jazdiť tie autá. Čiže je otázka, či je prioritou kvalitné, životné, zdravé životné prostredie pre ľudí, alebo najjednoduchšia cesta. Hej. Či už e, sa bavíme o nejakej jednoducho vybudovanej ceste, alebo možno, že je lacnejšie e, tú zrážkovú vodu nezbierať a pustiť ju do kanalizácie, ako vybudovať nejakú zelenú strechu. Ale e, dnes e, Európska únia do budúcna je aj taký predpoklad, že sa stále viac bude investovať do tzv. prírode blízkych riešení, do zelenej infraštruktúry, do prírody v mestách. A je to investičná priorita. Čiže pripraveným šťastie praje, ako sa hovorí, tak tie mesta a obce, ktoré budú myslieť vizionársky, že kde by som čo vedel, či už vytvoriť, revitalizovať, rekonštruovať. A pripravím si na to aj nejakú dokumentáciu. A keď bude výzva, tak to využijem. No keď by sa, sa orgány, ktoré sa zaoberajú touto výstavbou, vždy zamýšľali nad týmito prioritami, čo je dôležitejšie. Už viackrát ste spomenuli taký ten pojem, že prírode blízke riešenia. Uh, vieme si to ukázať na nejakom konkrétnom príklade, čo to presne znamená? Ako, ako prerobíme nejaký možno park, aby to bolo prírode blízke riešenie, alebo nejaké miesto? Tak park sám o sebe je už v uh, prírode blízkym riešením. Ono je to pomenovanie, ktoré uh, v podstate to sú také nové názvy, aj zelená infraštruktúra, aj prírode blízke riešenia, ale pomenúvajú veci, ktoré tu prirodzene fungovali. Aj v definícii zelenej infraštruktúry je napísané, že je to sieť prírodných a poloprírodných území a objektov. Čiže taký park sám o sebe je už automaticky súčasťou tej zelenej infraštruktúry. Keď hovoríme o prírode blízkych riešeniach, tým sa myslí troška komplexnejšia vec a to v tom, že mesto má svoje problémy. Aj obce samozrejme, kedy napríklad sú záplavy alebo je dlhotrvajúce sucho a podobne. A je otázka, ako to budem riešiť. Budem to riešiť štandardným spôsobom, napríklad pri záplavách vyrovnám tie vodné toky, urobím im obrovské nejaké e, zábrany aby sa tá voda v, tom, v tých mestách alebo obciach nerozlievala. Alebo napríklad e, vyššie na tom vodnom toku vytvorím lúžny les. E, sú už príklady aj z Belgicka, kedy sa namiesto toho aby sa nejaký potok alebo rieka kanalizovala, vytvoril sa veľký lúžny les priamo nad e, mestom alebo nad obcov. A tam tá voda prirodzene sa rozleje. A to je napríklad v prírode blízke riešenie, že nevytvorím povedzme vodnú nádrž, ale radšej obnovím nejaký možno, že zaniknutý alebo zničený e, lúžny les. sa možno aj k tomu, čo tam pôvodne bolo, k nejakému konceptu. Presne tak. Čo môže robiť toto sme sa rozprávali v podstate tak globálne, ako by to mohlo, malo alebo mohlo fungovať v rámci mesta. Čo by človek mohol robiť ako jednotlivec? Napríklad, keby som rozmýšľal nad nejakou výstavbou domu, alebo, tak, alebo bývam v paneláku, ako môžem prispieť k nejako, k zelenšiemu mestu ako jednotlivec? Tak závisí to samozrejme aj od takého vnímania ľudí, že akým spôsobom pristupujú k prírode a či chcú mať ten priamy kontakt s prírodou pokiaľ bývate v nejakom rodinnom dome alebo zamýšľate sa nad výstavbou rodinného domu, a, tak skúsme teda z tohto konca. Čiže keď chcete stavať ten rodinný dom, úplne prirozené je, že a, oslovíte nejakého projektanta, architekta, ktorý vám nakreslí ten váš rodinný dom, ale už tú zeleň neriešite. Čiže a, myslíte na to, že áno, postaví sa nejaký dom a potom už niečo bude postupne, to tam bude vznikať. A, odporúčam tým, ktorí naozaj a, sa uberajú týmto smerom, že si chcú postaviť nový dom, tak nech už myslia rovno aj na to okolie. A možno, že sa poradia s krajinným architektom, ktorým vie na mieru ušiť záhradu. Aj na základe toho, čo poviete, čo sa vám páči, čo máte rád, aké farby. A ten krajinný architekt je od toho, alebo teda je v tej oblasti doma, aby vám vedel od podbornej po stránke povedať, sem dáte toto, to sem dáte toto, to bude to fungovať takýmto spôsobom. A je to taký tím, ste to vy ako budúci užívateľ a je to váš krajný architekt. A pokiaľ už ste v nejakej, a, že už máte existujúci dom a máte záhradu, tak samozrejme, ak vám to priestorové možnosti umožnia, tak je dobré vysádzať stromy, aby ste a, naozaj si tú záhradu spríjemnili ochladili, vytvorili si nejaké atraktívne zákutie, kde môžete posedieť. Určite aj vodné prvky sú zaujímavé. Veľa rodinných domov už má dnes aj bazén alebo chce mať bazén. Existujú možnosti aj prírodných kúpacích jazierok, čo je taká kombinácia medzi bazénom a takou, takým jazierkom. Je to určitá forma tiež takého prírode blízkeho riešenia, kedy aj vďaka rastlin, rastlinám viete čistiť tú vodu. Čiže toto sú možnosti, ktoré môžete uplatniť. A určite, že máte aj také strechy, striežky, pre strešenia, ktoré by ste dokázali ozeleniť. A väčšinou taká jednoduchšia konštrukcia extenzívnej zelenej strechy je um, možná, alebo je možné ju založiť napríklad na garáži alebo na nejakom stojane na bicykle alebo prestrešení nejakých uh, uh, smetných nádob a podobne. Sú s tým ale spojené aj nejaké nevýhody alebo napríklad nejaké rizika, problémy? napríklad s takýmito zelenými garážami alebo zelenými strechami domov. Tak samozrejme, keď takýto zámer máte, treba sa poradiť s odborníkom, ktorý vám to dokáže navrhnúť, aký hrubý má byť substrát, aký má byť ten substrát, aké rastliny tam treba osadiť, vysadiť, ktoré tam dokážu aj s minimálnou údržbou a po niekoľkých rokoch, keď prejdú nejakou primárnou sukcesiou, tak aj dokonca bez údržby vydržať. Väčšinou sú to nejaké rôzne kombinácie rozchodníkov alebo iných takých uh, suchomilných rastlín. Uh, a samozrejme, že ten projektant potom uh, musí osloviť aj statika, uh, ktorý dokáže posúdiť napríklad tú už existujúcu konštrukciu garáže alebo domu alebo nejakého prestrešenia. Či to unesie povedzme, takú jednoduchšiu konštrukciu. Pokiaľ uh, ste ešte vo fáze, že projektujete to, ten dom, tak toto je ten príklad, kedy na to treba myslieť už počas toho projektovania a musíte povedať tomu architektovi, že ja ale chcem mať zelenú strechu aj, aj na terase, alebo chcem ju mať na streche. A je to potom jednoduchšie, pretože tie konštrukcie sa rovno tak plánujú, aby to unieslo možno, že aj takú komplexnejšiu strechu. Tak je ja asi dobre predvídať a možno, že to je tak, taká tá základné posolstvo, ktoré by sme si mohli v sebe niesť, že uh, nemysleli na tú zelenie až na poslednom mieste, ale hneď už skôr na začiatku. Zaujalo ma, keď ste spomínali krajných architektov, že by vedeli pomôcť napríklad s tou koncepciou záhrady. Musia oni mať, alebo mali by mať aj na pamäti to, ako napríklad čo máte v záhrade vy, čo budú mať susedia aby sa tam držal nejaký uh, koncept aby napríklad nebola nejaká umelo vytvorená príroda že tam budú rôzne rastliny ktoré možno spolu nemusia veľmi dobre spolupracovať alebo toto vôbec nie je tak každá Doblom. záhrada je svojím spôsobom umelo vytvorená príroda pretože to je také v podstate my tam vnášame väčšinou aj introdukované rastliny, ktoré nie sú naše domáce, pretože ak chcete napríklad po svojej záhrade mať stromy, prirodzene musíte ísť do takých kultivárov, ktoré nerastú do nejakých veľkých rozmerov, čiže nemôžete použiť napríklad domáce druhy drevín. A, takisto rastliny alebo nejaké štilizované spoločenstva, ktoré využívate, alebo už aj samotný trávnik, to tiež nie je prírodné, hej, mať nejaký krásny anglický trávnik. Dnes už sú alternatívy ako kvitnúce trávníky alebo kvetinové lúky. Čiže určite je možné prihliadnúť na to, ako tie záhrady okolo vyzerajú. A ja by som to otočil, že možno, že vy môžete ísť s príkladom, keď si založíte naozaj krásnu záhradu, ktorú vám bude zavidieť sused z aj z lava. Možno ich inšpirujete, aby takú záhradu si vytvorili aj oni, pretože či už v 90. rokoch, alebo aj dávnejšie vznikali záhrady, kde sa snažili tí klienti, alebo teda majitelia tých rodinných domov mať krásny, dokonalý anglický trávnik, ktorý treba hnojiť, ktorý treba pravidelne kosiť, ktorý treba pravidelne zalievať a strašne intenzívne sa o tie trávniky starať. A potom to obohnali celé nejakým tujoradím, ktoré aby čo najlepšie vizuálne ohraničilo tú záhradu. Dnes tie trendy sú úplne opačné, snažíme sa priblížiť viac k prírode, čiže uplatňujú sa okrem trávnikov napríklad aj nejaké lúčne plôžky, ktoré možno že stačí raz, dvakrát do roka pokosiť, keď sú v takých častiach záhrady, kde vám to neprekáža. Čiže to viete veľmi pekne nakombinovať. A potom samozrejme je veľa trvaliek, ktoré dokážu veľmi efektívne využiť aj tú vodu. Existujú tzv. xerofity, ktoré s tou vodou dokážu hospodáriť ešte lepšie, ako napríklad klasické letničky. A tiež tu je v podstate, vám nespravia taký efekt ako nejaký listnatý strom, či už vizuálny alebo mikroklimatický. Pán Todd, ja už sa pomaly aj dostanem k otázkam, ktoré nám poslali naši diváci, pretože nahrávame tento rozhovor zatiaľ bez prítomnosti divákov, tak mohli aspoň formou e-mailov alebo na sociálnej sieti nás osloviť. Moja ešte posledná otázka je, do akej miery je dôležitá pri mestách, pri zelení aj tá fauna, ktorá tam potom môže žiť. Ráta sa napríklad pri tvorbe rôznych parkov aj s tým, aby tam sa opäť dostali zvieratá, alebo či už sú to napríklad včely, ktoré sú mimoriadne dôležité aj pre mestá? Určite, že e, dobrý krajinný architekt musí e, uvažovať aj o tej, e, tom voľne žijúcom živočístve alebo o faune. E, osádzajú sa dnes už úle e, do mnohých parkov, vytvárajú sa tzv. mestské včely alebo koncept mestských včiel. E, keď v spolupráci s nejakým miestnym včelárom môžete osadiť nejaké pekné úle do nejakých odlahlejších častí toho parku, kde tie včely nájdú útočisko. Existujú aj tzv. havediárne alebo také hmyzie hotelíky, ktoré sa dajú veľmi jednoducho vyhotoviť z rôznych prírodných materiálov, či už sú to nejaké tehly alebo sú to nejaké prevrtané kusy dreva a podobne, kde aj iný hmyz, len tie včely, sa dokážu alebo si dokážu nájsť útočisko. Um, osádzajú sa aj vtáčie búdky, alebo možno že nejaké príležitosti pre tie vtáky vytvárať si svoje hniezda jednoduchšie. Um, pre ješkov napríklad, ktorí potrebujú sa tiež napiť, keď hlavne je dlhotrvajúce sucho, tak sa osádzajú rôzne napájadla, či už pre vtáky alebo pre ješkov. Takže uh, tých možností, akým spôsobom pomôcť tej biodiverzite aj z hľadiska uh, fauny, nielen flóry, je dnes veľmi veľa a myslím si, že... Také udržateľné párky musia mať takéto uh, komponenty. Také to určite ideálne riešenie. Ak dovolíte, prejdem už k tým konkrétnym otázkam. Uh, na to si ale pomôžem vytlačeným e-mailom. Aké sú najnovšie trendy zadržiavania vody v meste? Zelené strechy na historických budovách nie sú celkom reálne, ale polopriepustné dlažby neriešia akutný nedostatok vody. To sa pýta uh, jedna z našich sled sledovateľiek. Áno, v podstate dnes tá klimatická zmena aj v slovenských klimatických podmienkach doniesla to, že v, vo väčšine oblastí my nemáme menej zrážok, ako sme mali predtým, až na nejaké malé výnimky lokálne, ale máme rovnaký úhrn zrážok, len tie zrážky sú rôzne rozvrhnuté v tom, v tom ročnom období. To znamená, že máte dlhšie trvajúce obdobie sucha a potom zrazu prídu veľké prívalové dažde. Čiže nemáte to nejako rovnomerne rozmiestnené a práve preto je veľmi dôležité tú vodu dokázať zadržať nejakým spôsobom, možno že aj uskladniť alebo ju efektívne využiť a postupne ju nechať infiltrovať, aby v období, kedy príde to sucho, ktoré príde, aby ste mali napríklad nejaké zásoby vody. Môžu sa na to využiť aj studne, lebo veľa miest a obcí má takú tú výhodu, že majú vysokú hladinu podzemnej vody čiže si dokážu navrtať studňa aj na zavlažovanie. Dnes už dobrú záhradu alebo park bez zavl zavlahového systému si ťažko predstavíte, alebo bez nejakého systematického zavlažovania. Ten manažment vody napríklad pri drevinách, pri stromoch sa dá troška zlepšiť tým, že osadíte tak, také zavlažovacie váky, ktoré dokážete naraz naplniť väčším množstvom vody. Čiže ide skôr o ten manažment tej vody akým spôsobom, kde ju dokážeme zachytiť. Mnohí odborníci hovoria, že ideálne je tú vodu, ktorá spadne na to mesto, sa snažiť ju nejakým spôsobom tam v priestore infiltrovať, nejakým spôsobom uskladniť a nenechať ju otekať alebo v podstate nejako sa odparovať. Čiže toto sú možnosti, ktoré môžete urobiť existujú napríklad podzemné nádrže pre zrážkovú vodu, kde tú zrážkovú vodu viete zachytiť a využiť ju napríklad na zavlažovanie. A čo sa týka tých historických budov, samozrejme, na architektonických hodnotných pamiatkových budovách neviete vybudovať zelenú strechu, lebo väčšinou aj majú šikmé strechy a ktoré majú väčší sklon, ak, než by sa dala vybudovať nejaká zelená strecha. Ale dokážete tú vodu, ktorá sa odvedie rínami, nie uh, pustiť do tej kanalizácie, ale niekde ju zbierať, niekde ju zhromažďovať. A tú vodu následne v období ideálne. sucha využiť. Áno, využiť ju zrejme ideálne na tom mieste, ako ste spomínali, aby tá voda nemusela... Čím bližšie, ako... tým lepšie, samozrejme. Veľakrát sa budujú aj tzv. dažďové záhrady ktoré si nemusíme teraz predstaviť v takom prvopláne, že sa urobí nejaké jazierko s pár rastlinami a vyštrokuje sa to, ale existujú krásne architektonické riešenia, kedy veľmi pekne viete takéto dažďové záhrady v štýle samotnej architektúry zakomponovať. Môžu to byť štýlizované nejaké vodné toky, vodné plochy, vyštrokované, kde tá voda z tých striech sa dokáže zbierať a postupne infiltrovať. Vysadíte tam vhodnú vegetáciu, ktorá tú vodu aj využije a tá nadbytočná buď nejakým spôsobom odtečie alebo sa ďalej zhromažďuje v nejakých nádržiach, alebo jednoducho infiltruje do pôdy. Verím, že ste úplne celkom jasne odpovedali na túto otázku. Ak dovolíte, prejdem ešte k ďalším dvom. Okrem hospodárskej činnosti sa na zvyšovaní podielu zastávaných plôch v mestách podiela aj urbanizácia akým spôsobom je možné udržať, prípadne rozširovať zelené plochy v súvislosti s klimatickými zmenami z, zeleň v mestách. Samozrejme, mesta aj obce sa rozrastajú. To je fakt, lebo rastie aj populácia, čiže urbanizácia je prítomná. Zatvárať nad tým oči nemôžeme. Jediné, čo môžeme urobiť, je prispôsobiť sa, nejakým spôsobom sa adaptovať. Možnosti je niekoľko. Existuje tzv. koncept denzifikácie, čiže skôr ako by som išiel do nejakej suburbanizácie, čo je v súčasnosti veľký problém napríklad prímeských dedín, kedy orná pôda sa zastavia, aby sa vytvárali nové sídliska, ale je veľa rodinných domov, ktoré majú veľké záhrady, ktoré sú nevyužité alebo príliš veľké, pretože kedysi ľudia doma mali nejaké malé hospodárstva alebo si dopestovali vlastnú zeleninu, ovocie, v súčasnosti už ani nie. Čiže veľakrát musíme hľadať možnosti aj v rámci tej urbanistickej štruktúry, či už miest alebo obcí, kde vieme ešte niečo vystavať. A keď už to mesto rastie, čo je prirodzené, tak už pri tom plánovaní myslieť na to, aby sme neopakovali chyby minulosti ale aby sme tú zelen zakomponovali práve aj do tej výstavby. Čiže už uh, budovať podobne ako bol ten rakúsky model alebo francúzsky model, myslieť na to, že tam musí byť nejaký park uh, pre tú komunitu, pre to sídlisko, myslieť na to, že tam musia byť nejaké zelené cesty, nejaké aleje, nejaké proste možnosti presunu bezbariérového, či už pešieho, alebo cyklistického, alebo miestnou hromadnou dopravou. Um, a Samozrejme, že tie plochy budú búdať, čo je prirodzené a tam musíme uvažovať aj o tom, ako som už ukazoval aj v prezentácii, že využijeme aj strechy, využijeme aj fasády budov a využijeme aj opustené areály, ktoré v bežný deň obchádzame. Vidíme, že sú tam, sú tam 20 rokov, 30 rokov, sú opustené, sú prázdne a mohol by tam fungovať taký nejaký postindustriálny park a takýchto príkladov je naozaj veľa aj v zahraničí. Ale v ste ich mali a naozaj to vyzeralo ako atraktívne miesto. Viem si predstaviť, že ako turista alebo ako rekreant by som sa tam rád išiel pozrieť, čiže je to určite koncept a potom možno, že myslieť presne na to, čo bolo aj grov vašej prezentácie, že možno niekedy aj najskôr vybudovať ten park a potom okolo neho dostať tie ďalšie budovy. Ešte v tejto súvislosti by som mohol uviezť ako pekný príklad Grác v Rakúsku, a kde a súčasný trend veľakrát, keď obce alebo mesta potrebujú nejaké finančné zdroje dodatočné, tak odpredávajú nadbytočný majetok, čo sú väčšinou aj otvorené plochy, kde potom vznikne následne nákupné centrum alebo neviem čo. A v takomto prípade by som odporúčal tým mestám a obciam nechať si ten majetok pre horšie časy alebo práve pre tie lepšie časy, keď budú investičné možnosti a príležitosti a vybudovať si tam nejaký atraktívny park. Ten príklad Krácu, čo som povedal, oni majú tzv. ofenzívu pre Zeleň, kde aktívne skupujú pozemky ako mesto, aby mali priestor pre ďalšie infiltračné prvky, aby mali priestor pre novú zeleň. Čiže neuspokojia sa s tým, čo majú, ale mesto aktívne vstupuje do tohoto procesu a skupuje si také pozemky, ktoré sú inak nevyužívané a vytvorí tam následne atraktívny park. To je tiež veľmi dobrý koncept. Ak dovolíte, prejdem už aj k poslednej otázke. Čiastočne ste podľa mňa na ňu už aj odpovedali pri tej predchádzajúcej, ale napriek tomu ju položím. Diváčka sa pýta, v praxi sa premieňajú vidiecké sídla do podobí prímeských štvrtí a dochádza k zvyšovaniu zaťaženia na pôdny fond. Na pôdu o tom ste vlastne hovorili. Aké sú návrhy z pohľadu krajného inžinierstva k zosúladeniu prímestských štvrtí s mestskou časťou? Ten trend tam je jednoznačne badateľný, pretože Slovensko je malá krajina, čiže aj väčšie mesta majú v dostupnosti povedzme do jednej hodiny, do pol hodiny obce. A ľudia hľadajú takú tú kvalitu života, ako som ukazoval aj v histórii, bola koncepcia tzv. záhradných miest, kde sa kombinovala kvalita mesta s kvalitou vidieka. A to prirodzene ľudia aj hľadajú. Oni chcú byť bližšie k prírode, chcú mať svoj kľúc, chcú mať svoj dom so záhradou a podobne a preto sa stiahujú z miest do obci. A práve v takýchto situáciách, ale to nie je len rodinná zástavba, tu môžeme hovoriť o logistických centrách, ktoré sú v dnešnej dobe vybudovávané na ornej pôde, môžeme hovoriť o nemenovaných automobilových fabrikách, ktoré vzniknú na jednej z najúrodnejších oblastí Slovenska. A samozrejme, že sa tá orná pôda zaberá. Preto je veľmi dôležité využívať zdroje a na toto majú páky práve mesta a obce. Ja viem, že každý, každý starosta, každý primátor chce uh, pritiahnuť toho investora k sebe a veľakrát urobí také ústupky, ktoré možno najbližšia generácia alebo jeho nástupca už bude lutovať, pretože uh, poskytne možno najatraktívnejšie otvorené plochy, ktoré mohli byť o 5 rokov neskôr pekným parkom ale už nebudú môcť byť, lebo tam stojí nejaký uh, neforemný hangár, v ktorom sa nakupuje. A to sú nenápravné uh, chyby. A to isté sa deje aj pri výstavbe. Uh, veľakrát samozrejme obce reagujú na to, že ľudia sa tam sťahujú a chce, uh, chcú si tam vybudovať domy. Ale namiesto na, na, na toho, aby napríklad ponúkali pozemky, ktoré sú dostupné veľakrát aj v Intraviláne, vytvárali možno nové ulice predelením niektorých nadmerne veľkých záhrad, Um, alebo rekonštrukciou už existujúcich starých domov, ktoré sú často na predaj, tak sa rozparcelovávajú aj plochy ornej pôdy, ktoré sú mimo tej obce. A tá páka na to je územný plán. Ako si nastavím územný plán a kde dám tie investičné zámery na ďalšiu výstavbu, tak, to, tak sa to bude uskutočňovať. A pokiaľ ja mám ornú pôdu, ktorú rozparcelujem a postavím tam domy jeden vedľa druhého a ešte ideálne majú 2,5 metra, vysoké betónové múry, čiže keď idete cez tú krajinu, tak je to aj vizuálne neskutočne negatívne pôsobiace, tak vy viete na úrovni mesta alebo samozprávy povedať, že tam musí byť priehľadné oplotenie, že nesmie byť vyššie ako 1,80 m, že tam musí byť vybudovaný aj nejaký spoločný komunitný park so zeleňou. Podobné nástroje existujú. Čiže netreba ísť zase tou najjednoduchšou, najvýnosnejšou cestou a možno, že urobiť nejaký ústupok, investovať to radšej do tej zelene a možno, že mať o jeden pozemok menej, ale mať naozaj atraktívne bývanie. A toto súvisí potom aj s problematikou pozemkových úprav, pretože väčšina ornej pôdy v okolí slovenských miest a obcí je veľmi rozdrobená, v priemere má 12 vlastníkov a pozemkové úpravy sú nenávratnou príležitosťou pre Slovensko, kedy dokážeme revitalizovať krajinu, napraviť chyby minulosti, len nad tým vždy musí stať koncepčne mysliaci odborník, ideálne niekto, kto sa venuje krajinotvorbe, krajinný architekt, aj v spolupráci s inými profesiami, hydrológmi, krajinnými ekológmi a podobne. A tak dokážeme aj ten pôdny fond zachrániť a dokonca uh, ešte urobiť ten, ten ďalší krok, že dokážeme ozdraviť krajinu ako takú. To ste zhrnuli veľmi pekne. Ja si myslím, že naozaj z tejto témy si treba zobrať už len minimálne to, že treba predvídať a tie rýchle a možno lacné riešenia naozaj nie sú tie najlepšie. Pán Tode, ja vám v túto chvíľu ďakujem veľmi pekne za prednášku, za rozhovor aj za to, že ste odpovedali na moje aj otázky našich divákov. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozvanie.